Dobrý deň, zdravím všetkých, volám sa Jana Jančová, pracujem pre firmu Belba Plus ako obchodný zástupca na strednom Slovensku. Dnes sa nachádzame na Krupínsku u pestovateľa, ktorý už viacnásobne používa náš produkt Metax Ultra s účinnými látkami Metazachlor, Clomazone a Naprobamid. Dnes je 2. októbra, poraz je viac menej pravidelne vzidený, čo je najlepší termín, aby sme si ukázali, ako tento produkt zaúčinkoval. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Tento poraz bol založený 14. augusta s následným herbicidným ošetrením prípravkom Metax Ultra. V tejto kombinácii ide do 3 dní od sejby. V období, kedy zakladáme takto poraz, nie vždycky teploty sú ideálne, veľakrát atakujú 30 stupňov Celzia, čo bolo vlastne aj v tomto lete. Agronóm ale vystihol postriekanie buď skoro ráno, alebo pozdejšie neskôršie, keď boli teploty v rozmedzi niekedy 18 až 22 stupňov Celzia. Ako som už spomínala, produkt Metax Ultra skladá sa z 3 prípravkov: Metax, Effector a Inventor. V Inventore je povolené Tanmix kombináciou s Metaxom aj s Effectorom. Táto Tanmix kombinácia nám zabezpečuje spektrum citlivých burín veľmi široké. Od pakostu nízkeho cez hviezdicu, lipkavec, mak vlčí, mrlík biely, parumanček, rumančeky, pohánkovec ovíjavý, kapsička pastierska, peniaštek a iné. Veľmi cennou devízou tohto produktu je, že vlastne nám zachytáva citlivé buriny vschádzajúce a klíčiace v hĺbke až 8 cm. Spolu sa na to pozrieme. Po takomto ošetrení poraz je následne dobré riešiť, čo sa týka výmrvu. V našom odporúčaní máme dvojzložkový prípravok Biloxa, ktorý je vlastne kletodym s kvizalofopom, alebo potom čistý kvizalofop v prípravku Jenot. Následne je treba znovu si spraviť aj insekticidnú clonu. Čo sa týka prípravkov, u nás je to veľmi obľúbený prípravok Sweep ako Cypermetrin a Delmetros ako Deltametrin. A od 4. listu, čiže toto už je vysoko za tým, odporúčame ešte primiešať aj systémový prípravok na účinnej látke acedamiprid. Jedna vec je ešte, čo potrebujeme riešiť v poraste, je regulácia porastu. V tomto prípade je už neskorší vývin, ale tunáka bolo potom použité naše odporúčanie, ktoré je Retabela s Florone niekde okolo 4. listu a následne okolo 6. 7. listu odporúčame použiť Bucat 500 SC s tebukonazolom na riešenie aj fungicidného, aj regulačného účinku. Teraz sa spoločne presunieme na podnik zhruba 100 km severnejšie, ktorý taktiež použil produkt Metax Ultra, ale s tým rozdielom, že to robil do technológie Striptil. Čo to urobilo? Pozrieme sa spoločne na to. Sme na podniku, ktorý využil prípravok Metax Ultra, len sa rozhodli potom použiť technológiu Striptil. Toto nie je našim odporúčaním, pretože Striptil predsa len kyprí trošku tú pôdu, je tu veľa rastlinných zvyškov, ale aj tak sa spoločne pozrieme na to, čo ten Metax Ultra dokázal. Použitou technológiou Striptil repka rýchlo vzchádzala, veľa vytvorila rastlinnej hmoty, veľmi rýchlo prerastala cez riadky. Možno, že práve preto vám to ukazujeme ako dobrú voľbu, pretože už v takomto prípade by agronóm nestíhal postemergent, práve kvôli tomu, že sa mu uzavrel porast a nestihol by buriny. Teraz sa pozrieme, ako to vychádza v tom riadku. To je na dnes odo mňa všetko a veľmi pekne ďakujem za čas, ktorý sme spoločne strávili na našich poliach.